Naozaj je veľmi dôležité, aby tá budova mala pokiaľ možno pri svojej prevádzke minimálnu spotrebu energie. Čiže my nevylučujeme technické zariadenia v tých budovách, ale je dobré, aby existencia alebo obyvateľnosť tej budovy nebola podmienená obrovskými energetickými tokmi, ktoré umožňujú iba to, aby sa v tej budove dalo žiť, dalo existovať. Naozaj ten pán, ktorý má najviac toho v rukách, je architekt, lebo on tvorí tú budovu. Všetci ostatní potom idú podľa jeho nôd. Čiže situácia je zjavná, a teda pramení to už z prípravy inžinierského dorastu architektonického, že sa to proste neprednáša určite nie v dostatočnej miere. Väčšina architektov toto nevie. Lebo architekt je veľmi komplexné povolanie, musí vedieť strašne veľa vecí. Ale keďže ideme do doby problematických energií, tak by mal mať aj presne tak, ako architekt musí mať ánung o statike, o materiáloch, tak by mal mať aj povedomie o týchto, by som povedal, netradičných riešeniach a o základnej fyzike energií v budove. To súvisí so systémom, akým sú organizované naše univerzity. V podstate slovenské univerzity, pokiaľ viem, v podstate všetky, sú skôr konfederácie fakult ako univerzity, ako jednotlivé inštitúcie. A moja skúsenosť osobná je, že každá fakulta hrá na seba. Hej? Lebo tak sú. Vy síce teda navrhujete a vyrábate, vymýšľate zariadenia na výrobu chladu, áno, ale v zásade úlohou architektov by malo byť, aby vy ste mali čo najmenej roboty. Áno, že úlohou architektov by malo byť tie budovy teda navrhovať tak, aby toho chladu bolo treba čo najmenej. Áno, nie len chladu, ale vôbec technických zariadení v tej budove. Technicky, OK. Čiže čokoľvek, čo spotrebová energiu. Áno. Základná premisa. Budovy by mali byť navrhnuté tak, aby tých technických zariadení potrebovali čo najmenej. Ja si teda myslím o situácii svojej, ale poprosím ešte váš názor, teda, že asi je zbytočné pýtať sa, že deje sa to, lebo asi si vieme hneď odpovedať, že nedeje. Áno? Nedeje. Tak teraz sa vás pýtam, že podľa vás, ako teda odborníka na výrobu zariadení na výrobu chladu, áno? Prečo sa to nedieje? Ja myslím, že je to tak z viacerých dôvodov, ale ešte predtým možno poviem 2-3 vety. Naozaj je veľmi dôležité, aby tá budova mala pokiaľ možno pri svojej prevádzke minimálnu spotrebu energie. Čiže my nevylučujeme technické zariadenia v tých budovách, ale je dobré, aby existencia alebo obyvateľnosť tej budovy nebola podmienená obrovskými energetickými tokmi, ktoré umožňujú iba to, aby sa v tej budove dalo žiť, dalo existovať. Hej, veď koniec koncov stredoveké alebo secesné budovy boli tak navrhované, vtedy tých technických zariadení bolo minimum, možno s výnimkou vykurovania. Toto sa prestalo diať. Naozaj ten pán, ktorý má najviac toho v rukách, je architekt, lebo on tvorí tú budovu. Všetci ostatní potom idú podľa jeho nôd. Čiže ten systém je momentálne nastavený, by som povedal, že dva sú dôvody. Jednak ten architekt nevie, a ono to pochádza ešte zo samotného systému vzdelávania architektov, a jednak je nejaká, by som povedal, ekonomicko-politická situácia pri stavbe tých budov. Čiže ak by som začal trošku od tej ekonomiky, spravidla tú budovu niekto financuje, veľmi často developer, ktorý si najmä architekta, ktorý má navrhnúť budovu, ktorá má spĺňať tie požiadavky, aké treba, administratívna budova, výrobná. A toho developera v podstate zaujíma v prvom priblížení hlavne a predovšetkým cena tej budovy. Investičné náklady, to je logické. Veľmi často sme v situácii, že ten
kto tú budovu stavia, ten investor, potom už ďalej tú budovu neprevádzkuje, alebo ju prevádzkuje nejaký krátky čas a potom ju púšťa ďalej. Takže v podstate jeho v tejto situácii následné veľké prevádzkové náklady tej budovy v podstate nezaujímajú. Ak je investor v pozícii také, že potom tú budovu prevádzkovať má a dlhodobo, tak samozrejme tie náklady ho zaujímať budú, ale je veľmi málo ľudí, ktorí mu to vedia spočítať a celé vysvetliť, že keď sa teraz zainvestuje o niečo viac, alebo sa budova postaví inak, tak potom tie prevádzkové náklady budú malé. Toto sa v podstate nedeje, čiže má to dve roviny. Ja by som teraz zostal takto. Toto je veľmi dôležité, vlastne tento ekonomický rozmer toho vlastne financovania toho objektu, to je akože, to my ako nevyriešime teraz v tejto diskusii. Ale tam bol jeden ten dôležitý moment, že skúsme zostať povedzme, že pri rezidenčných budovách. Áno, lebo tam teda s výnimkou, teda OK, dostaneme povedzme, že teda pri rodinných domoch alebo nejakých menších projektoch, kde ten dotyčný investor je potom následne aj dlhoročný užívateľ toho objektu. Áno? Lebo to sme si teraz vlastne vysvetlili, že ako keby, že tam je to jednoduchšie vysvetliť, keď je ten investor zároveň tým dlhoročným užívateľom. Áno? Áno, nepochybne. No a teraz zostaneme pri tomto ja a ja sa teraz pýtam, teda vy ste teraz povedali takú jednu vec, že architekt je ten, ktorý dáva tie noty a ktorý by teda mal rozhodovať o tom. Jednak samozrejme design, to je samozrejmosť, áno, to znamená, že ako ten objekt bude prevádzkovo vyriešený, ako bude vyriešený z hľadiska architektonického návrhu. Ale vy ste povedali tie noty, že teda podľa vás by to mal ten architekt zadávať aj tie noty, čo sa týka, teda tým pádom aj tej technológie, že architekt by mal byť ten, ktorý je prvý, ktorý vie o nejakej možnosti na trhu, áno, že niekde nejaká technológia, nejaký produkt, nejaký materiál, ktorý je použiteľný pri adaptácii na klimatické zmeny. Ja totiž to nahľadám na to tak, že to, čo ste povedali mi dobre, že je veľká potreba na to, aby tá budova počas prevádzkovania potrebovala tej energie čo najmenej, áno? Áno. No a jedna vec je úspora a ja tvrdím, že ona potrebuje ešte z druhého veľmi dôležitého dôvodu tej energie čo najmenej. A to z toho, že ak by došlo k nejakej krízovej situácii, napríklad dôjde niekde výpadku elektrickej energie dlhodobé, alebo nejaké VN káble niekde padnú, trvá možno týždeň, až to znova spojaznia, tak samozrejme čím tá budova potrebuje menej energie, áno, tým logicky má menší problém v tej nejakej komplikovanejšej situácii, aby to v zásade a keď je to dobre hnuté, aby to v zásade ten užívateľ až tak nejakým zásadným spôsobom nepocítil. No a ja vám teraz kam tým smerom. A ja tieto diskusie, keď som s týmito vlastne s ľuďmi, s firmami viedol, že teda architekt je ten, ktorý by o tých technológiách ktorí by mali o nich vedieť, mal by ich poznať, a mal by ich potom ďalej vysvetliť aj tým projektantom tých technológií, že môj klient, my sme sa spolu bavili, rozprávali sme sa o tom, že toto a toto by tam chcel, preto, lebo tu sú tie dôvody, že on by mal do toho vstúpiť a on by mal byť ten, ktorý vzdelá toho klienta, ktorý mu ponúkne tie možnosti. A keď som sa s tými firmami rozprával, tak v zásade na mňa pozerali, že kde som na túto myšlienku prišiel, že by to mal byť architekt, lebo oni sú zvyknutí komunikovať potom už s tými profesistami. Už s tým, čo priamo navrhuje to kúrenie, navrhuje to chladenie, navrhuje to vetranie. Áno. A mňa to tak zaráža. Pamätáte si taký film Sklenené peklo sa to volalo. Bol to Paul Newman a Robert Redford. Paul Newman bol architekt, to bol film niekde zo 60. rokoch. Paul Newman bol architekt a Robert Redford bol požiarník. A celý film sa odohráva vlastne o tom, ako horí mrakodrap a zachraňujú teda ľudí. Áno. A celé to začína tak, že keď to začne horeť, tak Paul Newman ako architekt chodí teda otvorí si nejaké projekty a hľadá, že čo sa teda stalo. Áno. A zistí sa, že dôvodom je, že ten developer, ktorý to staval, nejaký jeho priateľ, alebo niekto tam, nejakí ľudia od neho, že nepoužili ten typ káblov, ktoré mali použiť a tým pádom tie káble mali nejakú ochrannú metódu a to spôsobilo ten požiar. Áno? A tam bola tá myšlienka, ktorá mňa ako detsko už ako fascinovala, keď sme to pozerali, akože to bol starý film, pozerali, že vlastne to ten architekt vie tú budovu, ten obrovský mrakodrap až do tej miery, že vie, aký typ káblov tam mal byť. Dobre, bol to americký film, ale tá logika veci je, že niekde medzi tým, že nevedieť nič a medzi tým, že vedieť presne typ káblov, ktoré mali byť použité, asi tam niekde je pravda, niekde uprostred a že ten architekt by
podľa mňa, mal teda o tom vedieť, ako sa hovorí, že niečo o všetkom, áno, z každého trošku má niečo vedieť a mal by to byť schopný vysvetliť tým klientom, že prečo je dôležité, aby tú, ktorú onakú technológiu tom teda dali alebo nedali. A teraz je teda otázka, že či si vymyslíte teda, že či to architekti vieme alebo nevieme. Lebo evidentne, hovorím s tými, čo som sa bavil s rôznymi teda firmami, evidentne to vyzerá tak, že im nebolo celkom jasné, že prečo by to mal riešiť architekt. A ja som sa teda tým pádom akože čudovalo, že prečo oni si myslia, že by to nemal riešiť architekt. No, čiže situácia je zjavná, teda pramení to už z prípravy inžinierského dorastu architektonického, že sa to proste neprednáša. Učtenie v dostatočnej miere. A väčšina architektov toto nevie. Lebo architekt je veľmi komplexné povolanie, musí vedieť strašne veľa vecí. Ale keďže ideme do doby problematických energií, tak by mal mať aj presne tak, ako architekt musí mať ánung o statike, o materiáloch, tak by mal mať aj povedomie o týchto, by som povedal, netradičných riešeniach a o základnej fyzike energií v budove. Už potom, lebo ako to vyzerá v praxi? No architekt navrhne dielo a potom si zavolá profesistu, napríklad vzduchotechnického inžiniera, ktorý mu na dané dielo navrhne vzduchotechniku. Presne tak, ako to norma vyžaduje. Toľko kubíkov vzduchu, také chladiace výkony. Všetko ďalšie, to isté vykurovanie a tak ďalej. Ale on už s tým, ten profesista s tým už bohvie čo nenarobí, on má mantinely dané tou stavbou. Čiže samozrejme ten dialog by bol vhodný už s profesistom predtým, ale musí to byť nakoniec ten architekt, kto povie, chcem takúto budovu a samozrejme, ak idem na staré známe prírodné metódy, napríklad chladenia, tak musíte mať osvieteného profesistu, ktorý tomu rozumie. Kedysi sa vetralo aj veľké budovy takmer výlučne oknami, sa to volá aerácia dneska. Ne? Čiže boli šachty, boli veterné väže, ktoré vyťahovali ten vzduch aj bez 100 kW ventilátorov. To všetko sa dá použiť, ale treba povedať, že dnešná generácia väčšiny napríklad vzduchotechnických inžinierov toto nevie a nepoužíva. To je dosť ťažké uregulovať a dosť ťažké to skombinovať s klasickými strojnými zariadeniami, ale dá sa to. Dobre, a teraz len na chvíľku prerušíme, lebo na zároveň. Ideme, či nie? Áno, lebo tuto som chcel jednu vec vlastne k tomuto presne povedať, že teraz ako keby odbočíme od toho, že preskočíme na sekundu toho architekta a teraz sa dostaneme k tomu projektantovi tej profesie. No. On v zásade má na stole podklady od výrobcov, dodávateľov nejakých konkrétnych zariadení, tabulky, certifikáty, vie presne, keď toto tam dá, je tam niekto zodpovedný, to znamená ten výrobca, ktorý mu slúbil nejaké parametre toho zariadenia, slúbil mu nejaký výkon, nejakú hlučnosť, hej? Áno. Niečo, čo to bude robiť a on sa teda tým pádom môže o to oprieť. Áno? Inými slovami, keby to nefungovalo, vie povedať, pozrite sa, ale tu tento výrobca tvrdil, že tu na tejto tabulke to zariadenie má takéto parametre, a keď tie parametre nedosiahol, ja ako projektant som to nemohol vedieť. Áno? Čo je zase férovo, hej? Že to je úplne akože férový prístup. No lenže potom, teda, vy čo hovoríte druhá vec, že niekto by teda, keď ste hovorili konkrétne o tej technológii elektorového chladenia, že v zásade to bola, že zabudnutá technológia, áno? Tak v podstate čo, tí projektanti by teraz mali ísť niekde do knižnice? Nie. Začať hľadať knihy z 54. alebo kedy a... Nakoniec bude výrobca ďalšej chladiacej technológie, tak ako ich má teraz 10, tak bude 11, ktoré bude pre zmenu dodávať elektorové chladenie. Čiže pre toho projektanta sa z tohto pohľadu nič nemení. Nie, ja som myslel teraz ináč, jasne, to neurobí elektorové chladenie, to bude chladenie, to bude zariadenie ako každé iné, ktoré bude mať tie svoje tabulky, áno. Ja som teraz skôr myslel o tom prírodzenom vetraní, o tých vežiach, vlastne o nejakom inom spôsobe, ako sa veci dajú v podstate či vyvetrať, vychladiť prirodzeným spôsobom, skôr ako použijem to už technické zariadenie, áno. Na toto dodávateľia nie sú. Neexistuje. No a čo má teda spraviť ten projektant? Jak on teda má, hej? Lebo povedzme, akože cross ventilation, hej, takzvané priečné prevetravanie, existujú vlastne v podstate metódy, nechcem povedať, že tisícky rokov, ale pravdepodobne tisícky rokov staré. Tisícky rokov staré, áno. Tisícky rokov staré, ktoré fungujú, pretože tá fyzika funguje od veľkého tresku. Áno, asi kvôli tomuto. A aby to ten projektant
mohol takto uvažovať, inak ako len, že zoberiem si tabuľku, podložím to, vložím do projektu, tak to musí akú odvahu nabrať, či už ten projektant profesie, alebo potom teda architekt, akú odvahu musí nabrať, aby povedal, že viem, viem, kde je akože smer prevládajúcich vetrov, alebo neviem čo, toto sa bude vetrať, lebo slnko, lebo fyzika, lebo niečo, čo neviem ukontrolovať. Čo neviem ukontrolovať tlačítko. No, toto je naozaj tak. Niektoré z týchto riešení, treba povedať, sú relatívne ľahko a bezpečne z pohľadu teda celého procesu aplikovateľné. Už architekt má povedomie, že zelená strecha je výborná vec, ale že to vyžaduje určite statické riešenie tej budovy, takže niečo za niečo. Osvietený profesista by mal vedieť, že keď chce vykurovať tepelným čerpadlom, že je to všetko v poriadku, ale tá studená strana môže klimatizovať, že nie, že nainštalujem separé vykurovací systém, lebo to robia dvaja profesisti. Jeden vykurovač vám urobí vykurovanie budovy a vzduchár vám urobí chladenie budovy. Hej. A to, že ten systém môže byť jeden, lebo sa v podstate ten chladiaci stroj produkuje teplo, tak to sa veľmi často stáva, že tam nie je, pretože tí dvaja spolu nekomunikujú. No, veď toto je taká vec, lebo máme v podstate nejaký horizontálny prístup práce, horizontálne navrhovanie, nejaké vertikálne. Tá vertikálne, tá logika veci je za tým, že architekt niečo navrhne, posunie to ďalšiemu profesitovi. V zásade, keď si tak zoberieme, tak sa to posúva podľa veľkosti rúr. Áno? Kto má najväčšiu rúru, ide prvý a potom ten plán, a niekde končí posledný akože elektrikár, lebo ten sa káblom dostane ku všetkému. Áno. Potom tí profesí samozrejme na seba navzájom čakajú, lebo odmietajú tú myšlienku, lebo každý si povie, že však je on najprv niečo, ten druhý musí vymysleť, aby ja som prišiel, ale zase aj ten prvý potrebuje nejakú informáciu od toho druhého. Ja tomu hovorím, ja som vymyslel, že syndrom posledného profesistu. Každý chce byť posledný, áno, aby si už len dorobil to svoje. A potom máme teraz akože druhý prístup, a to je tzv. Integrované navrhovanie. To znamená, že od začiatku v koncepte všetci by minimálne mali nejakou logikou na nejakej miery spolu komunikovať, vyjasniť si nejaké pravidlá, čo vlastne z energetického hľadiska tam chceme docieliť, aby sa potom všetci už navzájom vlastne toho všetkého držali. V podstate, keď sa nebavíme o energiách, tak si povedzme tak, že akože keď napríklad architekt zmení polohu okna z jednej svetovej strany na druhú, áno, tak pri tých prebytkoch energie, ktoré vlastne sa dneska navrhujú a tie prebytky energetické na zdrojoch tepla, na zdrojoch chladu, ktoré sa tam dávajú, je tomu v zásade jedno. Áno. Samozrejme, keď chceme navrhovať tie budovy tak, aby boli energeticky úsporné, aby tým pádom aj tie zdroje, lebo to súvisí, lebo aj z ekonomického hľadiska je rozdiel, či ja niekde navrhnem a pre istotu je 50 kW záležitosť v situácii, keď mi tam stačí 20 kW záležitosť. Len aby som mal istotu, že sa niečo netoto. To znamená, že podľa vás by teda ten proces toho návrhu z hľadiska navrhovania zariadení technologicky mal vyzerať ako? Mal by vyzerať tak, že architekt by mal mať veľmi, nie je príliš podrobné, ale jednoznačné povedomie o tom, čo všetko sa dá na tej stavbe robiť týmito netradičnými spôsobmi, ako funguje tá elementárna fyzika. A musí nájsť osvietených profesistov, ktorí sú schopní do takéhoto rizika ísť, alebo vytvoriť tím, ktorý jednak komunikuje a zakomponuje medzi seba špecialistov, lebo ak takí špecialisti nie sú, že nie je to projektant, ktorý robí jednu budovu za druhou, tak samozrejme máte, ja viem, na katedrách Technickej univerzity máte ľudí, ktorí majú vynikajúco zvládnuté prúdenie, takže vám to namodelujú a vypočítajú. Len to chce iný prístup, iné zloženie tímu a potom môže vzniknúť dielo, ktoré je veľmi zaujímavé. Absolútne dôležitou a kľúčovou úlohou pri tepelnej ochrane budovy je dobré tienenie. A to zvonka. To tienenie musí tieniť, ale vtedy, keď je intenzívne slnečné žiarenie, ale v zime, keď potrebujete svetlo, tak musí zabezpečiť. Čiže tam musí byť dobrý riadiaci systém. To všetko ide. Len... No a tu sme teraz pri tom, že vy si povedali, že musí ten architekt ovládať tú základnú fyziku. Už vieme, že sa bavíme o fyzike z 8. ročníku základnej školy, to už bolo povedané. Ale teraz akože zase úplne férovo, teraz aby sme neboli úplne kritickí, že
povedzme, sme pri škole, áno. Za tých 6 rokov štúdia, jak ste povedali, architektúra je veľmi komplexná disciplína. Áno, jednoznačne. Je veľmi komplexná, takže ťažko to uchopiť, ťažko naozaj dostať do toho. Ešte odbehnem trochu, lebo to je naozaj akože jedna zaujímavá vec, ktorú by trošku kriticky by som bol teda k nášmu školstvu, je tá, že ja som architektúru vyštudoval na fakulte architektúry v Bratislave a ja som potom ešte jedného inžiniera urobil na Carleton University v Ottawe v Kanade. Áno. A tam som mal vlastne na škole tak, že ja som v zásade asi len polovicu predmetov mal z School of Architecture, teda akože z katedry alebo z fakulty architektúry, áno. A druhú polovicu som mal Environmental Sciences, čiže environmentálne vedy, áno. A mal som dokonca tak, že vedúci mojej diplomovej práci som mal dvoch, lebo jedného som mal architekta a druhú som mal teda šéfku práve tohto oddelenia environmentálnych vied, áno. Tým chcem povedať jednu vec, že v podstate vo svete je úplne bežné to interdisciplinárne prepojenie. Áno. To znamená, že ja síce študujem niečo, preto tam majú aj to major, že keď študuje vysokú školu, má major a ten hlavný predmet a ten vedľajší predmet, ten hlavný má niečo, ale potom si k tomu dávajú ešte tie vedľajšie obory, aby teda bol ako keby rozhľadený v dvoch smeroch, áno, alebo v dvoch disciplínach, ktoré na prvý pohľad vzájomne vôbec nemusia nejako súvisieť. Áno. A teda však vy ste na vysokej škole a toto u nás v zásade nebudem klamať, keď poviem, že toto u nás vôbec nefunguje. Nie. To súvisí so systémom, akým sú organizované naše univerzity. V podstate slovenské univerzity, pokiaľ viem, v podstate všetky, sú skôr konfederácie fakult ako univerzity, ako jednotlivé inštitúcie. A moja skúsenosť osobná je, že každá fakulta hrá na seba. Hej. Lebo tak sú aj hodnotení, proste... Tak je ten systém nastavený. Tak je systém nastavený, tak sú nastavené platy, takže každý na seba. Čiže netvrdím, že nie sú výnimky, že sa nedokážu dohodnúť, ale takmer vždy je tá dohoda potom na úrovni jednotlivcov, ktorí to presadia napriek systému. Ten systém nepraje takýmto, aspoň na Slovensku nie, ale v Čechách, pokiaľ viem, tiež je to tak, že... Čiže, dobre, ale to je akože spolupráca, povedzme, tých profesorov, alebo teda z pedagogického zboru, ale teda v zásade stále platí to, že nefunguje, že napríklad, že keď niekto študuje, neviem, architektúru, tak má povinnosť, že pri získavaní kreditov povie, dobre, 50% kreditov musíš získať z našej fakulty, ale druhých 50% kreditov si môže získať kľudne, choď na nejaké prihlásať na prednášky, na stavebnú, na strojarinu, hej, nefunguje takto. Nie. Že ten pedagóg by ako behal z fakulty na fakultu, ale ten študent by behal z fakulty na fakultu. Toto nefunguje. V praxi určite nie. Neviem, či to je úplne nemožné legislatívne, ale nefunguje to. Tí študenti sú rozsortírovaní po fakultách a tam aj študujú 100%. Jasne. Dobre, a teraz keď sa vrátime k tomu, že aby sme boli férovi k tým študentom architektúry, teda že je to komplexná disciplína, je to veľa informácií, tak potom je úplne logické, že tie informácie potom ten architekt musí ako keby získať postupne celý život. Áno. Čak preto existuje niečo, čo sa volá celoživotné vzdelávanie, niečo, čo teda komora architektov vlastne doslova vyžaduje. Áno. Tak potom je teda otázka druhá, že keď vieme, že zase buďme férovi aj k tým študentom, aj že my v tom veku, áno, že kde bol aj ten, ako bez ohľadu na to, že boli tí, čo sa snažili, niektorí nesnažili, ale každý mal aj iné záujmy, ako len teda naozaj tú svoju budúcu profesiu, takže to je férové, áno. Tak, to je študentský život, áno, tak to je. OK, tak je to v poriadku, tak to má byť, ale teraz vlastne teda týma nám nastáva, lebo ten architekt, alebo teda akákoľvek iná profesia, v zásade má potom celý život na to, aby sa potom priebežne dovzdelával, aby neustále... Ja som počúval rozhovor s takým nejakým expertom cez Human Resources, ktorý rozprával, že dnes mladí ľudia, lež pôjdu do dôchodku, tak svoje odborné znalosti vymenia 7-krát. To už vedia. A pretože budú meniť povolania už len z toho, že niektoré zaniknú a niektoré vzniknú odbory. Áno? To znamená, že naozaj to je na to celoživotnom. A ja si teraz tak predstavujem, že v zásade, keď poviem, že ako mne to príde, ako, že keď je, dajme tomu, že niekto lekár, áno, a niekde je nejaká nová informácia, nejaká nová technika, technológia alebo niečo, čo súvisí s tým, čo on vykonáva, tak ako mne to príde tak, že tam on má ako keby, že si ako mal by si podľa mňa uvedomovať tú zodpovednosť v tej danej situácii, že musím postupovať podľa nejakých najlepších vedeckých
poznatkov, predpokladov, čo som sa niekto dočítal, že keď sa niekto niekde už dá niečo robiť. Áno? Lebo tam ide o život. Áno? A ja mám trochu, v našej profesii mám taký pocit, ako keby ten chtíč, alebo tá zodpovednosť za to, že skúsim použiť niečo, čo momentálne najviac, alebo tie nové poznatky, hej, že ich zbierať, ako keby sme my nemali túto túžbu a len cítili túto potrebu. Možno práve preto, že nejde o život. Áno. Celoživotné vzdelávanie potom skončili. To tak znamená, to už... že čo by mala byť tá motivácia, ako by sa to malo asi docieliť, aby naozaj to bolo chápané tak, že získaním titulu, respektíve okrúhleho razítka, áno, že tam celý ten proces akože nekončí. Poviem za seba, že prečo si myslím, že je veľmi dôležité, aby naozaj došlo k tomu, že aby si teda architekti uvedomili, že tam ten proces nekončí, je z následného dôvodu, že povedzme, že historicky, niekedy, keď teda ten vývoj tých technológií sa rátal v desiatkách a v dekádach, ak nie v stovkách rokov, keď poviem, áno. Tak tam je to naozaj plus minus autobus platilo, že čo sa niekde v tom rannom veku naučil, čo mu nejaký ten starý majster odozdal, to v zásade platilo, až keď nešiel do dôchodku, teda dožil dôchodku, áno. A druhá vec je ale to, že v zásade teraz máme dva také momenty, podľa mňa, ktoré sú veľmi zásadné. Prvý moment je rýchlosť vývoja tých technológií dostupných, áno, ktoré teda predpokladáme, že sa bude stále v podstate zrýchlovať, lebo keď zrýchlujem tok informácií, tak logicky podľa mňa zrýchlujem nejaký vývoj aj nejakých technológií, áno. To je jedna vec. A druhá vec je to, čo sme sa tu už predtým bavili, že v zásade, keď poviem, že energie je dostatok a prebytok a nebolo ho treba riešiť, a ten architekt ho nemusel riešiť, tak ho v zásade tieto veci nemuseli ani až tak zaujímať, áno. Ale teraz vlastne máme dve veci, ktoré sa zásadným spôsobom menia a jedna vec je teda vývoj technológií rapidne rýchlo a druhým je klimatická zmena. Áno? To znamená, mení sa ten stav toho sveta okolo nás, v podstate do určitej miery vedia odborníci aj predpokladať, že čo sa bude diať a teraz ja nehovorím teda, hovorím v zásade o tom, že tie budovy budú budúcnosti kvázi potrebovať vyššiu odolnosť voči nejakým výkyvom počasia, ano, voči tomu teplu, ano, občas alebo v podstate voči silným vetrom, hej. Proste tie budovy budú musieť vyzerať nejako inak, ano, bude sa k nim musieť inak pristupovať. A na to, aby sa to dalo k nim inak pristupovať, samozrejme musí ten architekt vedieť, aké má nástroje k možnosti k dispozícii a to súvisí zase s tým neustálym vývojom tých technológií. Áno? To znamená, že je jednoznačné, že to, čo povedzme fungovalo pred 50 rokmi, áno? Že ten architekt, ktorý pred tými 50 rokmi, ktorý zažíval, nezažil za svojho života, keď nehovoríme o nejakých politických zmenách, a vyslovene o technických zmenách, keď sa budeme baviť, alebo klimatických zmenách, nezažil to, čo zažijú za svojho života architekti, ktorí dnes skončia školu. Áno, je to takto. Je to tak. Ako zrýchluje. Všetko sa to zrýchluje. To znamená, že aby on dokázal navrhnúť budovu, ktorá bude fungovať nielen dnes, ale bude fungovať od tých 50 rokov, áno, tak musí rátať alebo predpokladať a v podstate počúvať názory nejakých odborníkov o tom, že čo bude v budúcnosti. A to znamená, keď sme pri tom počúvať odborníkov, rovná sa to je vlastne teda vzdelávanie celoživotné. Áno. No a teraz čo by bola taká vy ako teda pedagóg, profesor z oblasti chladenia, ja som rád, že sme to veľmi rád, že sme to rozprávali, lebo jedna z tých základných vecí naozaj bude to chladenie. V zásade už teraz sa preklápávame medzi tým, že už nie je problém dom energeticky úsporne vykúriť. Už sa preklápávame do doby, kedy chladenie bude väčšou zložkou na spotreby energie ako vykurovanie.
Áno, to už sa deje v podstate. Zvláštne je, dobre, bereme, že keď sa niečo deje, nejaké zmeny, že inštitúcie sú ako tie, čo najpomalšie reagujú na nejaké zmeny. Tak keď sa napríklad bavíme teraz, že čo sa týka chladenia, keď sa budeme baviť o energetických triedách, tak do dnešného dňa v podstate pri budovách na bývanie sa chladenie neposudzuje. Áno, nezohľadňuje sa, proste nerieši sa to chladenie. Samozrejme, toto je určite len otázka času, kedy sa toto zmení. To znamená, že vy, keby ste teda mali povedať architektom, povedzme, že mladým hlavne architektom, teda z vášho uhlu pohľadu odborníka na chladenie. Tak skôr na energie, tak jasne. Alebo na energie, tak. Povedzte. No nie, jasne, lebo však teraz sa tu o energiách bavíme. Bavíme sa o energiách, sa bavíme vlastne teraz preto, lebo energie sú stále ako keby väčšia a väčšia priorita sústredenia toho sústredenia mysle počas návrhu, že na čo mám dávať pozor. Áno, že už to nie je len, že dávam pozor, aby som mal dobrú ventiláciu na svetovej strave z hľadiska výhľadov, áno. Už to nie je len to, aby teda ten objekt nejako urbanisticky som začlenil, hej, ale toto začína byť vlastne otázka, ktorá musí byť ako keby v aktívnom záujme toho architekta, že aj počas toho návrhu a počas toho riešenia myslí aj na túto zložku, a to sú tie energie. A teraz, keby ste skúsili tak nejako sumarizovať, že čo by malo byť tá motivácia, ako tým, povedzme teda mladým architektom vysvetliť, že ich toto má zaujímať a že ich to má zaujímať celý svoj profesný život. No, takže ja by som začal už tým, že minimálne by mal byť aspoň jeden semester takéhoto prehľadového predmetu na samotnej fakulte architektúry. Tak ako dnes architekt má a musí mať a má aspoň ánung o statike alebo o materiáloch, aby vôbec mohol navrhovať, že čo to, ktoré riešenie znesie, tak mal by mať ten základný ánung aj o týchto energiách, aj čo sa má a nemá, aby tam mal. No ale to nestačí, to je iba prehľadová vec. No a potom celoživotne, no ja nemám na to odpoveď. V podstate architekt sa do takýchto vecí púšťa vtedy, keď je, alebo nielen architekt, ktokoľvek sa púšťa do týchto zmien vtedy, keď musí. Keď vás tlačí investor, že chcem to takto, neviem to, no tak sa iste nájdú spôsoby, ako to vzdelanie a tie zručnosti doplniť, ale môžu samozrejme obrovskú rolu pri tomto zohnať. Zase je to komplexná vec, spolupráca osvietených ľudí z univerzít, z realizačnej praxe architektov a možno z nejakých mimovládok, ktoré budú teda mať penzum poznatkov, praktických aj teoretických, na to, aby vôbec takéto vzdelanie a doplňovanie vedomostí mohlo byť. To je podmienka nutná. Ak sa pýtate na otázku, ako donútiť, najmä ako motivovať architektov, už čo sú v praxi, najmä starších a na sklonku kariéry, aby si takéto niečo doplnili do svojho, som povedal, portfólia, tak ja nemám odpoveď na toto. Neviem. Odpoveď nevím. Ten tlak samozrejme od zákazníka, čo je zadávateľ, je vždy dobrý. To je jedna vec dôležitá, že vy ste povedali teda, že keď to že toho architekta to má donútiť tá situácia, keď bol do niečoho donútený. Áno, a po ten príklad teda ste povedali, že ten klient to vypýtal, že ja niečo takéto chcem, áno, a on teda následne, klient to chce, tak ja teda si to doštudujem, aby som tu nejakú technológiu vedel použiť, navrhnúť, odporučiť. Áno. No. Len keď zostaneme pri tých rezidenčných veciach, áno, pri tých jednotlivých klientoch, áno, lebo pri niekom, kto urobí 1-2 domy za život, hej, dvakrát sa možno presťahuje, v priemere že 1,5, áno. Áno. To znamená, že na to, aby vznikla táto spoločenská objednávka, aby to od toho architekta pýtali, tak v podstate všetci to obrovské kvantum tých ľudí by sa o tom muselo dozvedieť. To obrovské kvantum tých ľudí, ktorí majú úplne iné profesie, všaké humanitné vedy, niečo, nemajú vôbec ani dôvod, prečo z nejakého technického hľadiska by mali o existencii niektorých tých technológií vedieť. Kdežto na druhej strane
ten architekt, keď teda projektuje aktívne a aktívne sa stretáva s tými klientami, ktorí sa k tomu domu dostanú len raz za život. Áno? On sa k tomu domu dostáva raz za mesiac, dajme tomu. Áno? Tak ja si myslím, že by to malo úplne byť obrátené. Ja si myslím, že ten architekt predsa musí byť tá hybná sila. Ten, ktorý tým ľuďom vysvetľuje, že príde klient, povie, ja chcem dom A krát B, áno, povie možno, mám na to toľko a toľko peňazí, mám na to tento a tento pozemok. A vtedy ten architekt by mal byť ten, ktorý tomu klientovi povie, ale ja mám tieto poznatky, klimatická zmena, odolnosť na klimatické zmeny, narábanie s energiami a dá sa to takýmto spôsobom riešiť. Čiže ja si myslím, že ak by sme čakali na to, ale ešte tí architekti to začnú robiť, tak si vypovedal, že z donútenia, alebo spoločenská objednávka, alebo niekto to vypýta, tak by sme sa strašne dlho načakali. Asi áno. Výborný driver na toto sú peniaze. Keď sú energie drahé proste, tak to začne zaujímať všetkých. Jak teraz, čo sa stalo. Jasne, áno. Zrazu nebol problém s motiváciou nasadzovať tepelné čerpadlá, lebo energie boli také drahé, že sa to proste oplatilo a hotovo. Áno. Alebo solárka, alebo čokoľvek. Hej. Takže áno, ale to je tiež samozrejme vec. Tie ceny veľmi neovplyvníme, takže no. Áno, keby to vychádzalo od architekta, áno, lebo ja z mojej vlastnej skúsenosti viem, staval som dom. Asi som vedel, aký veľký, lebo koľko ľudí a tak ďalej, pozemok som mal. A nakoniec po základnom zadaní to bolo na architektovi, ako to celé navrhne. A čo mi ponúkne. Že architekt, ktorý roky, 20 rokov projektuje, špecializuje sa na rodinné domy, áno, a do tých rodinných domov ani do jedného nikdy nenavrhol vetranie s rekuperáciou. Z jednoduchého dôvodu. V zásade možno ani nevedel, že tá technológia existuje, alebo plávala tá informácia, tak popri ňom nejako prechádzala. Po druhé, nikto to od neho nepýtal, áno, nikto to neriešil. To znamená, že v nejakých tých stovkách alebo možno tisíckach domov, čo on spravil za tú svoju kariéru, vlastne tá technológia nikdy nebola namontovaná. Nie preto, že by ten projektant vzduchotechniky nevedel, že tam má byť, ale proste tá diskusia medzi klientom a architektom na túto tému vlastne nikdy ani neprišla. A to sa dostávam teda k tomu, že musí to byť ten architekt, lebo odkiaľ to ten klient mal vedieť, že taká technológia existuje. Ano. Takže musí to byť ten architekt. A ja teda by som rád veril, že existuje iné metódy motivácie, ako je obrovská alebo vysoká cena energie, alebo nútenie zo zákona, že musíte to robiť, lebo tak. Ale teda hovoríte, že aká by bola, nazvem to, iná mierumilovná motivácia, keď tak poviem pre tých architektov, že na to asi dneska teda neprídem. Ja tu odpoveď nemám. Ani tú obec až tak nepoznám. Aha. Takže neviem, predpokladám, že to budú individualisti, ale je to možno. Neviem. Čo by za vás, ako teda odborníka na energie, architekti, musíte sa vzdelávať celý život v oblastiach technológie a narábania s energiami v budove, lebo áno. Lebo energie lacnejšie nebudú, tento výkyv dolu je iba dočasný, lebo teploty nižšie nebudú a legislatíva menej prísna nebude. Takže ak si chcete zabezpečiť profesnú budúcnosť a istú profesnú reputáciu, treba ísť týmto smerom. Treba sa zobrať tým energiám. Áno. Dobre. Ja si myslím, že si dobre pokecali. Dobre. Síce sme na nič neprišli, ale zase na druhej strane, že som prednášal na strednej škole 17-ročným, sme sa bavili sme sa o klimatických zmenách a ja som teda sa snažil za každú cenu, aby teda to nebolo akože prednáška, lebo to bola diskusia, aby to teda padali otázky, aby sme sa bavili. A myslím, že to bola teda hneď prvá otázka, keď po tej mojej nejakej polhodinovej alebo koľko, akej dobe prednáške,
bola jedna dievčina sa spýtala, no a čo máme teda robiť, aby sa klimatická zmena nediala? Hovorím, okay, že hneď tu takto jednoducho odpoveď, že by sme mali. Takže sme asi v tomto rozhovore neboli asi vo veľmi, že na toto odpoveď teda ešte nemáme, ale dúfam, že na toto nájdeme odpoveď skôr ako na to, čo robiť, aby sa klimatická zmena nediala. Pán profesor, ja vám chcem poďakovať za tento rozhovor. A v podstate by som tak povedal, že asi by sme si mali teda len držať palce, aby sa nám teda tých nielen architektov, ale teda hlavne architektov podarilo nejako motivovať, aby sa o tie energie v tých budovách začali zaujímať. No dobre, rád sa k tomuto úsiliu pripojím. Budovy sú dôležité naozaj. Ďakujem veľmi pekne, dovidenia, do počutia. Dovidenia.